Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Afrika má podnebné pásma usporiadané v rovnobežnom smere od rovníka na sever a na juh. Ak ideme od rovníka na sever alebo na juh, tak zoradenie podnebných pásiem je následovné. V oblasti rovníka máme vlhké rovníkové podnebie, nazývané aj vlhké tropické podnebie. Ďalej ideme na suché tropické podnebie a úplne na severe pri Stredozemnom mori a úplne na juhu máme subtropické podnebie. Na tejto mape si môžete všimnúť ešte jednu vec. A to tu, že množstvo zrážok od rovníka smerom na sever alebo na juh v Afrike klesá. Subtropické podnebie na severe pri Stredozemnom mori je tvorené úzkým pásom. Zrážky sú prinášané od Atlantického oceánu, čo umožňuje rast stredomorského rastlinstva a poľnohospodárskej činnosti, napríklad vysádzanie citrusov. Pozrite sa na tieto dva klimadiagramy. Jeden je z mesta Meknes v Maroku, ktoré sa nachádza na náveternej strane pohoria Atlas, a druhý je z miesta Bechar v Alžírsku, ktoré sa nachádza v záveternej strane pohoria Atlas. Tu si môžete všimnúť, že prvý diagram má oveľa viac zrážok ako druhý. Je to pretože keď zrážky prichádzajú od Stredozemného mora alebo Atlantického oceánu, tak sa na tejto náveternej strane vypršia. A na druhú stranu pohoria tieto zrážky už neprejdú alebo prejdú, ale s minimálnym úhrnom. Čiže prší tu oveľa menej. Subtropické podnebie na južnej strane Afriky, keď si všimnete, tak vytvára oveľa väčší pás. Opäť si všimnite tieto tri klimadiagramy. Sú z miest Port Shepstone, Queenstown a z mesta East London. Opäť môžete vidieť, že priemerný úhrn zrážok je na Afriku celkom vysoký. Ale z akého dôvodu je to tak? Čo týmto miestam prináša tak vysoké zrážky? Odpoveď nájdeme na tejto mape. Keď sa pozriete na tieto červené šípky, tak nám znázorňujú teplé morské prúdy Indického oceánu. Tieto teplé morské prúdy prinášajú tejto časti Afriky potrebnú vlahu. Ďalšiu krivku, ktorú si môžete všimnúť na týchto dvoch klimadiagramoch, je červená čiara, ktorá nám určuje teplotu počas roka v meste Queenstown. V meste Queenstown sú najchladnejšie mesiace máj, jún, júl, august. A naopak najteplejšie mesiace január, február, marec, október, november a december. V meste Meknes na severnej pologuli je to naopak. To znamená, že na južnej pologuli je zima v letných mesiacoch a naopak v zimných mesiacoch je leto. Čiže je to úplne inak ako u nás, alebo teda na severnej pologuli. Dostávame sa ku obratníkom, na obratník raka a obratník kozorožca. Poďme sa pozrieť pomocou klimadiagramov, aké podnebie vládne na týchto miestach. Pomocou týchto diagramov si môžete všimnúť, že pri obratníku veľmi málo prší. Niekedy zrážky môžu prísť v podobe prudkých lejakov. V tejto časti sú aj vysoké výkyvy teplôt medzi dňom a nocou. V tropickom suchom pásme na južnej pologuli v Afrike vznikli púšte Kalahary a Namib. Poďme k rovníku. Opäť si môžete všimnúť tieto klimadiagramy. Môžete vidieť, že tu veľmi často prší, takmer každý deň, ale vyskytujú sa aj obdobia,
kedy je tu zrážok menej, a to hlavne v decembri, januári a februári. Rozdiely v teplotách medzi dňom a nocou sú už malé, čo môžete vidieť aj na tejto mape. Okrem geografickej šírky vplýva na podnebie aj nadmorská výška v jednotlivých častiach územia Afriky. Ďalej vplýva prúdenie ovzdušia a morskej vody na Zemi. Monzúny ovplyvňujú podnebie Afriky od južnej až po somálsky polostrov. Juhozápad zase ovplyvňuje studený morský prúd, ktorý prispel aj ku vzniku púšte Namib. V Afrike sa vyskytujú aj pasáty a antipasáty. Pri rovníku svieti slnko kolmo na Zem. A je tu najväčší výpar. Preto vzniká vlaha a vytvárajú sa oblaky. Na toto miesto pri rovníku sa presúva vzduch od obratníkov a tak sa vytvára stále prúdenie vzduchu v tejto oblasti, ktoré nazývame pasáty. A preto pri rovníku pravidelne prší. Prúdenie vzduchu opačným smerom, čiže od rovníka k obratníkom, vo vysokých výškach sa nazýva antipasát. Pretože sa z oblakov vlaha už vypršala, v blízkosti rovníka tak ku obratníkom prichádza suchý vzduch, ktorý tam klesá a súčasne sa ohrieva. Tak si to zhrňme. Na podnebie Afriky vplýva geografická šírka, nadmorská výška